Papine darček máme dneska, napečím, zajtra navarím. Všetko stíhame, však je iba 23. Nič nestíham. Rýchlo do aparku pre darčeky. Ktorý si ešte otvorím zajtrajší. Koničo ma svetala, konkrétne vám hovorí, že nebehaj potom byte. Počkej, mama, čo robíš? Nestíham nič inak, ani darčeky, ani pečenie, a zajtra sú Vianoce. Mama, čo šalieš? Ty nevieš, o čom sú Vianoce. To ja ti mám pripomínať. Poď na chvíľu späť. Neviem, či si na tým niekedy zamýšľala, ale tento názov, ktorý všetci tak strašne často používajú, tak ten v sebe nesie jedno podstatné slovíčko. Christ? No, Christ, ako Ježíš. Na Vianoce si predsa pripomíname to, že Ježíš sa narodil na tento svet, takže sa vyčiluj. Tak teda, okej. Ale ten MacBook mi kúpiš, ne?